doslova každý boží deň mám takú fyziorutinku, aby som si udržovala zdravý pohybový aparát. Urobím vždy niekoľko cvikov na brucho. Rada všetko robím na stroji, aby som bola čo najviac efektívna. Takže posilním rôznymi spôsobmi hlboké stabilizačné brušné svaly. Potom sa zavesím, aby som si posilnila lopatky, ktoré mu tu musia držať. A zároveň vlastne tento cvik používam aj na to, aby som vlastne si uvoľnila chrbticu. Po nejakej chvíli robím tiež rôzne rotácie, natrasy, aby skrátka chrbtica sa do všetkých smerov uvoľnila. Potom si ju uvoľním ešte takto, dám sa do visu, tiež visím nejakú chvíľu, nejakú dobu, potom zase si dám zostavu, kde sa hočkám a zabávam a uvoľňujem, lebo sa treba uvoľňovať stále našu dnesnou chrbticou, keď robíme za počítačom. Zakončujem to zase niekoľko cvikov na brucho a úplne na záver, čo robím? Extenzia na hrudník, aby som si ho uvoľnila a potom robím si trošičku stretchingu na pektorály, na prsné svaly, pretože tie sa za počítačom veľmi rýchlo skracujú. No a to je moja taká zdravá fyzorutina, ktorú doslova robím každý jeden deň a zoberiem mi doslova niekoľko minút.